Čaute ľudia, tak vás vítam u tohoto videa, ja som Adam. Jakub mi po dlhej dobe požičal mobil, tak natočíme také video a Jakub sem tam bude hovoriť. Dneska si ideme zajazdiť, toto je fest dobrá hra. Ideme zatiaľ na toto kolo, že by sme si dajak zarobili. Jakub už bol prvý. Ja som tiež tam prvý, ale on nie je tak ďaleko jak ja, ale má dobré veci. Takže ideme, predbiehame. Vždy musíte sa zaplesť dovnútra. A ľudia, tu sú preteky. To ma vyhodil. A oni strieľajú do Adama. A teraz... Prečo iba do mňa furt? Iba do mňa. Haló. Čo to? Si 5. si Adam. No, takže som Čo to to za ja, fajty? ak by ste nevedeli. Adam to povedal. Fajty. Ale ak by ste nepočúvali od začiatku, tak som to aj ja. Ak by ste si to pretočili rovno do stredu videa. Takže... Tak, ešte raz, lebo... Tu nebudem prvý ľudia, lebo to je Facebook, man. Iba do mňa fajty dávali, také fajty. Adam, daj si reset. Čo? Mne sa s tými šipkami zle. Nastav si, keď chceš. Ja to jedno. Toto prepínaš týmto tu. No tak, nastav si. Tak, tak. Teraz musíš dať. Teraz musíš dať back. A A dáš. ideme. A ideš ešte raz. Si Teraz vyber ľudia. hotový. Už to bude Áno, dobre. prejdi to dievča. Prejdi to tu ženu. Ale ona ti dáva kvetinky. To je blbé. Také fajty, také kvetinky za teba, to ťa spomaluje. Idem ľudia, teraz skúkajte, predbieham. Predbiehal som prvý ľudia, dáme si štít. Ticho, dorici. Dobre. Teraz si pridáme. Ľudia, idem sa afganizánsko. Hej, toto je fest blbé. Ešte hej, si ma predbiehate. Ja som vám keby ste videli môj mobil, tak ja tam už mám fest dobré veci. Vylepšené auta a také. Teraz keď predbehnem, toho som prvý. Som ho predbehol. No myslím si, že budem... Dobre, teraz som prvý ľudia. Keby ste chceli vedieť. Oh yeah! Taký. Teraz vám ukážem, ktorého ja mám panáka. Ja mám dvohnový. Ale maj auto novšie. Ja som si ho vylepšil. Mám toto, ale som si ho vylepšil. Adam ho má vylepšené. Takže ja mám tohoto. Potom tohoto. A túto tu. Adam, dáš mi toho piráta? Môžeš aj toho. Výraž proti nemu? Hej. Na druhý pokus ja som vyhral, ale tu by som mal len na prvý. Čiže Adam ide vyhrať proti takému pirátovi. Taký rýchly si vzom. No na tie šipky by som bol poslaný. Ja to šipky práve, že milujem. Ja neviem na nich. Ale ináč na takých hrách auta si dávam šipky, ale na tomto neviem na šipkami. Ja len na tomto hraje, že iba so šipkami. Čo ľudia zatiaľ vyhrávame. Hej, to čo to tu je za fajty? To ma nemôže prebehnúť. Cigán. Ešte pojeme raz, toto není cieľ. Ešte raz ideme. On ma predbehne. Čiže si nechám, keby ma predbehol. A už to mám nové. Daj si štít. Mám. Dúfame, že Adamka nedá. Jo. Dám.
baby. Verím ti, Adam. Keď ma sklameš, vieš, čo nasleduje. Ne, také sa nerobí. Ja viem, Adam. Ale neviem, nespravím to, lebo diváci kúkajú. Aj keď videla na obrazovku, ale... Prvý. Prejdi mi hodziak, prejdi mi veľa. Nie. Nie, iba tento sa dá. Dajú sa aj všetci. Daj. Prejdi mi ešte to dievča. Všetky prejdem. Prechádzaj mi proste. Tak. A my zatiaľ tohto ideme s tým predbehnúť všetkých. Ideš nemôžem. A nie, sa to nedá, to musíš ísť. Počkajte, my sme išli tu. Počkaj, čo sme tam? Tu. A ja som stisol tu a potom mi to ukázalo. Aha, títo nejdu, títo nie, ale títo idú. Nie. Tento? Táto ešte ide. Nie, ale to, čo máš ty, tá ide. Nie. Ale to- máš. Ale ja ju porazím v tomto. Hej, normálne ju porazím. Čo idem poraziť. A potom ideme na ďalšou. A potom ju získaš. Koho odbehneš toto. No tak ľudia, ideme ono za vami kvety. Kúkajte, aká je ona blbá. Zase kúkajte, čo urobí. Vidíte? A to vás pomaluje. Mi má šancu ju dať. Ale ja som mu dal. Si videl, jak si bol u mňa? Mhm. Nie. Má sa snažiť do teba strieľať. Všimol si si? Svíňa. Ale ešte jedno kolo pojeme. Neviem, to dáš. To mal by som. Verím Kde ti, je Adam. vpredu? Dám ju hore. Lebo ona lieta teraz. Ale už nie. Musíš ju dať. Hore. Nie. Ťažko. Teraz ju dám. Čo to? Čo to? Že nie je kvety na teba teraz nepôsobia, keď máš štít. Pôsobia. Len strelba na mňa nepôsobí. Joj. To blbé kvety. Vieš, vína. No dá, to nie je Aj fér. keď až na druhý krát to dáš, proste to dáš. Nevadí, ľudia, že vám to nevadí, keď to dajú na druhý krát, že? To nič Nevadí nám, nevadí vám to, ja to viem. No tak ľudia. Abym to ide skúsiť ešte raz. Replying again. Ideme sa pozrieť tu. Máme na upgrade. Uj, to... Máme málo, nemáme na upgrade. Dôležitý. Nevadí, Adam, poď ešte jedno kolo, ideme skúsiť. Počkaj, si zarobím na toto, si zarobím. Nie, skús ešte s ňou jedno kolo. Ale potom si zarobím. Dobre, ale skús ale teraz. toto nedám podľa mňa. Skús ešte raz ísť. Nedáš. Nie tam, nie piatej. Ľudia, ona je celkom ľahká. Len tie kvety vám vždy budú vadiť. Keby ste chceli, no tak do komentára nám dačo napíšte. Keď sa vám to Napíšte, páčilo, že- či nie. A napíšte, napíšte, že či chcete vedieť, keď chcete vedieť, ako sa to volá, napíšte nám to do komentárov. Ale poviem to aj vo videjku. BB Racing, napíšte len BB Racing a to už vám nájde. Taký cigánka, som pre ňou ľudia, vidíte. Dobre, to je už pomáhne. Cigánka nemôže do mňa nič streliť. Ale kvecinky zaberajú. Toto sa mi fest páči. Cigán.
Prvé kolo je naše. A to vyhráme. Ešte musíme. Proste my to sa tam dáme. Adam to dá, nie ja. Adam to dá proste. Hej, Poďme. Poď, Adam, poď. Ľudia, keď sa vám to páčilo, tak nám dajte like alebo odberateľa. Dajte nám odberateľa. Keď nedáte like, naserte si. Ľudia, nepočúvajte tu Kuba. Nech budeme ku vám úprimní. Keď nedáte like, naserte si. Ale nie, ľudia. Nepočúvajte. Naserte si, ja vám tak hovorím. Adam možno nie, ale ja hej. Prvý som bol. Adam to vyhral. Continue. I peniaze som nezískal, iba diamanty. Koľko? Vyber si. A nie, ono budeme ešte dať štart. To sa už zvuku bude miešať. Ja si typnem, že dáš peniaze. Som hovoril. Ktoré chceš ešte? Ktoré chceš? No sa si vyber. Povedz máme, môžeme. Ktoré chceš? Mne sa jedno. Povedz. Dal si. Ty vyber, proste mne je to jedno. Diváci, mne je to jedno, ale vybral. Yes! Čo to znamená? Sme tu získali v tých otázníkoch, môžeme získať. Nie. No tak. Už máme aj ju. Nechaj piráta. Nie, necháme toto. Upgrade, máme na upgrade top speed. Daj speed, lebo to je rýchlosť. Ešte raz, daj. Dá sa? Nie. Nie. Už nie. Tak dáme v rýchlosti, keď. A teraz uvidíte. Ty si tu? Prvé som bol prvý. Prvé kolo som bol prvý. Teraz uvidíte, ak sa s ním fajn. Ideme štvrté kolo. Prvé. A to len treba, ideme prvé kolo. Štvrté toto je. To je prvé. Štvrté. To je prvé. Však som dal ľudia štvrté. Hej, to je štvrté vlastne. Hej, Adam, máš pravdu. Adam má pravdu. A teraz vidíte kvetinky. Poďme ľudia. A teraz kúkajte. Oni tak nemôžu, ale ja môžem. A som prvý. Majú lepšie auto než ja, som prvý. Teraz budem so zavretými očami. Ako vám to dosvedčí? Už nemám zavreté. Ale mali chvíľu zavreté. Nie. Kúkajte, ak som ďaleko od nich. Zavri oči, Adam. Už nemám zavreté teraz. Ale mal. Zase som prvý. Tak idem na to. Poď na tam tie kola. Ja vám teraz musím vylepšiť. Koľko minút už máte? Dobre. Co ľudia, máme vás radi. Ľudia. Adam, Ľudia, ja za chvíľku budem domov. Ale ešte poviem jedno kolo vám sľubujem. O 5:30 ideš tam. Áno, o 5:30 si prišiel. No tak, čo si vylepšíme? Farbe nebude. Farbu si nebudeme vylepšiť. Daj inú farbu. Nepáči sa mi. Zajak si máš kostru čiernu.
Dobre. Ja mám takto ľudia. Ja mám takéto autíčko. Tak. Teraz tu si. Ty máš kostru. No. No. Teraz si to kúpime. Ja mám takéto krásne autíčko. No a teraz. Teraz už nič. Obe. A tam sa už chod na toto nové. Ľudia si dáme iného panáka. A dáme u mňa ešte polhotinu. Keby ste chceli, že by sme furt natáčali s jedným panákom a s jedným autom, alebo že si máme kúpiť také, no tak nám povedzte. Ja mám viac. My si vylepšujeme, preto máme toľko málo peniazy, lebo si furt vylepšujeme. Posledné kolo a ide dobre. Takže ľudia, ideme na to. Toto ja milujem, toto. Vidíte Monster Truckík? On stojí 5000 dáčo. Predbieham ich. Som prvý. Toto ja milujem. Our lady! Za mňa sú auta a tu mi tam presne za mnou. Ty blbej. Tamto nechoďte ľudia, zvarujem. Ako dá sa tam taďal prejsť, ale zle sa prechádza. Ešte niekoho. Hej, nepredbiehaj ma, cigán. Hej, Si piatý jeden. ale nie, som predposledný. Strieľaj. Koľko som tu trafil, asi všetkých naraz. No všetkých naraz strelil. Hej. Hej, do nich. Čo chodte heď? Ale níriu. Toto ľudia. To asi Adam nevyhráva. To všetkých zdvihneme. Takže budeme som druhý. Ľudia. Tak to je super, on ma zdvihol. On je cigán. To budeme postranať. Ma predbehnete. Si si trúfal. Ale nechcem, bo ťa predbehnem. Bytečne budem do čuma. Adam už prvý nebude, ale bude druhý. Ta-na-na-na. Ďalšie rejsy už idem ja, to bol posledný Adamov rejs. Adam síce má ešte 34 minút, ale už ide. Čo nevadí, ale dobre. Tu bude. Ja neviem. Ja som ich nabal, tuším. Čiže čaute ľudia, Adam, pozdrav sa. Čaute ľudia, tak nám napíšte do komentárov alebo dačo, tak čaute!